Toto je. Môžeš ho probovať. Už sme ju mali, ne? Nemali. Ťa mali? Teraz nevieš koho Ty sme. si od ráno, bože. Nespí. Nespí. Jak sa volá? Sushi? Není to sushi, toto je... Suzuki? Ne, toto je baja. Baja. Toto je baja. Baja. Dobrý deň. Ja keby sme nevedeli, ktorá je ktorá, to vieme, ja viem, ktorá je ktorá. Toto je baja. Takže bučinko, zase, áno, jahodka krásané. Je to baba. 6 prstíkov, 6 má? áno. Mm. Chvostík, má menšiu kravatku, áno. Podbradníček má biely? Áno. Ukáže podbradníček, aký je biely. Tak. Áno. Nerobíme im zlé. To iba tak vyzerá. Zoberte si ma. Čaute, čaute. Mám čierne packy zo spodu. Áno, jediná a biele nechty. Je najviac kľudná zo všetkých. Teraz neviem, či sa budú pozerať na ňu, alebo na tvoj výstrih. Babi, berte si ma. Čau. Čaute.